marketing 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta Dnes oveľa viac ako v minulosti, značky vo svojich kampaniach komunikujú dôležité spoločenské témy a hodnoty. Veci len spomeňme na absolútku, ktorá hájí rasovú toleranciu, Uniku, ktorá bojuje za duševnú pohodu, ČSOB banku, ktorá chce, aby sme nemínali na fast fashion, VUB banku, ktorá chce byť zelená, plinárov z SPP, ktorí chcú byť čistí, satinského a slovenskú sporiteľňu, ktorí nás nabadajú k optimizmu a napokon v poslednom čase Telekom, ktorý nás vyzýva k vzájomnému rešpektu. Čo z takéto komunikácie vlastne značky majú a ako sa takáto spoločensky zodpovedná hodnotová komunikácia prepája na takúto tvrdú biznisovú komunikáciu. Tieto témy otvorím so Silviou Vlaskovou, ktorá vedie brand a marketing v poisťovni Unika. Sledujete reláciu Marketing OBEDu a ak sa vám páči, môžete ju odoberať vo vašej obľúbenej appke. Moje meno je Jan Laurenčík a som z Basta Digital. Silvia, vítaj v relácii Marketing OBEDu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Z to vyzerá tak, že značky už nemajú do čoho dávať peniaze, tak nám dohovorajú do duše, ako to vlastne vidíte vy vznútra nejaké značky. Nie je to tak, že by už sme nemali kam dávať peniaze, ale reálne veci, ktoré fungovali kedysi k marketingu, už nie, nie sú aktuálne. Tá spoločnosť sa mení, ľudia sa menia, spotrebitelia sa menia a vlastne, vlastne tá mladá generácia, ktorej veľmi záleží práve na spoločenskej zodpovednosti a na tom vyššom dobre, uh, tak tá na to kladie veľký dôraz a teda aj značky na to reagujú. Uh, povedala si, že mladá generácia staršej generácii na tom nezáležalo, alebo alebo to len nebol vtedy trend? E, nie je pravda, že by im na tom nezáležalo, ale tá mladšia generácia, ktorá vyrasta v inom prostredí a je ovplyvnená vlastne inými trendami alebo inými životnými situáciami, tak viac pozornosti venuje práve o rôznym, či už je to životnému prostrediu, alebo duševnému zdraviu, alebo rôznym iným e, celospoločenským témam, ktoré sú vnímané vlastne ako CSR témy. Uh -huh. A zároveň e, vnímate to vy ako značky, že sa situácia v tých jednotlivých oblastiach, ako napríklad životné prostredie, alebo duševné zdravie, alebo rasová neznášanlivosť, že sa zhoršila tá situácia, že už akože nikto sa toho nechopí, tak značky musia prísť a dohovárať ľuďom? Alebo to je len tým, že mladé generácii na tom viacej záleží? A neviem posúdiť úplne, či všetky tie témy sa, alebo že sa situácia vo všetkých tých témach zhoršila. A my sme sa chopili duševného zdravia, lebo to sa reálne zhoršilo a ukazujú to štatistiky. A pred pandémiou sa dlhodobo zhoršovalo, ale vlastne pandémia ešte, ešte viac urychla tento negatívny trend, takže za nás to bola téma, ktorá už veľmi horela a museli sme sa ako poisťovne chytiť. Nás, pre nás je to jednak vec core biznisu a jednak je to naozaj budúci biznis case, ktorému my sa musíme venovať. Ako to myslíš, že budúci business case? že má to nejaký potom vplyv na biznis poisťovne? Áno, ten negatívny trend, ktorý je nastolený, hovorí o tom, že aj náklady na liečbu duševných ochorení budú, budú rásť. A Svetová zdravotnícká organizácia zverejnila odhad, že čo skoro duševné ochorenia budú druhou najčastejšou príčinou péniek, penky, poisťovne a teda aj nás stoja peniaze a teda logicky sa tomu musíme venovať. čo je ale horšie, že veľa ľudí nelieči duševné ochorenia, bere ich na ľahkú váhu a najmä staršia generácia je zvyknutá na to povedať, že ale prosím ťa, chod sa prejsť, sa, sú aj horšie problémy a vlastne akoby nedávajú dostatočnú váhu týmto duševným ochoreniam, tie sa zhoršujú. A keďže hrozivé čísla hovoria, že 75% ľudí na Slovensku si myslí, že je to hamba priznať, že máte nejaké duševné problémy. Tak logicky nevyhľadajú lekárskú pomoc, neliečia to a neliečené duševné ochorenie môže viesť až k invalidite. Invalidita logicky pre poisťovňu opäť znamená zvýšené náklady. Mm -hmm. A keď si hovorila, teda, že vy ste si mm, zobrali, ako, alebo ako to môžem povedať, tému duševné zdravie, tak... Mohlo to dopadnúť aj inak, že mohli sme, keby ste si brali tému, neviem, životného prostredia, že dnes budeme počuť úplne iné kampanie od vás, alebo to bolo nejako, uh, že to z niečoho vychádzalo, z nejakých hodnot firmy alebo z niečoho takého? A ešte budete určite počuť o, o, o ochrane životného prostredia, nie len od nás, ale od všetkých firiem, lebo je tu veľká téma ESG, ktorej sa všetky firmy venujú a, a nie je to už len dobrovoľné, ale vlastne už a už je povinné sa im venovať, takže ale o tom teda sa asi budeme baviť niekedy v budúcnosti. Čo sa týka toho duševného zdravia, my sme vyšli z toho, čo nás najviac trápilo a to, čo sme videli, že v tej našej oblasti sa zhoršuje a má na nás veľký vplyv. Videli sme, že najmä mladšia generácia má stále väčšie duševné problémy, a dokonca videli sme štatistiky, ktoré z prieskumu, teda ktoré ktorý robia Liga za duševné zdravie, ktoré hovoria, že každý štvrtý až piaty Slovák má stredné alebo vážnejšie príznaky úzkosti. Tí úzkosti sú, nie sú sranda, ak nie sú liečené, naozaj môžu viesť k veľmi vážnym problémom. A uh, my sme sa rozhodli, že sa tejto téme teda budeme venovať komplexne a poňali sme to, nie je to len vec kampane, je to vec takej, takej 360 stupňovej aj komunikácie, aj aktivít. My sme začali zvnútra, začali sme sa venovať našim zamestnancom, poskytli sme im no, anonymne telefonický psychológ a začali sme s nimi robiť rôzne vzdelávacie programy v tejto oblasti, ako zvládať stres, ako zvládať... Ako, ako znova nájsť motiváciu a tak ďalej, aby sme predišli vyhoreniu a spojili sme sa na Slovensku s Ligou za duševné zdravie a s nimi sme začali robiť rôzne programy. Nebolo to o jednoduchom, jednorázovom partnerstve, ale zasponzorovali sme linku nezabudka, keďže na Slovensku je veľký problém dostať sa k psychologovi alebo psychiatrovi, tie ambulancie sú preplnené. A urobili sme online kurzy pre príbuzných, lebo ani tým sa nikto nevenoval. Pre príbuzných koho? A... Pre príbuzných, alebo teda okolie ľudí, kto s duševnými problémami, okay, aby sa s nimi vedeli rozprávať, aby vedeli, čo im naopak škodí, alebo, alebo ako im pomôcť. Venovali sme sa um, aj, aj tomu, že sme um, najali um, psychológov online, aby sme vlastne vedeli aj v rámci nášho poistenia poskytovať pomoc, respektíve life coachov, čiže keď človek nemá vyslovene už duševné problémy, ale ešte tak ako nevie sa rozhodnúť, čo, čo so životom, tak Um, aby sa možno nákopal alebo našiel tú svoju cestu pre seba. Um, pripravili sme rôzne verejné diskusie, lebo o tej téme sa veľmi málo hovorilo. A teda, aby, aby sme ju priniesli viac do sveta, aby sme ju odtabulizovali, lebo to bol vlastne náš hlavný cieľ, uh, tak uh, sme sa venovali rôznym tým témam, či už to boli úzkosti, depresie, mm, traumy. A momentálne robíme na jednom veľmi... Teda peknom projekte, čo dúfam, že čo skoro uzrie svetlo sveta, je to program FA alebo Mental Health First Aiders. Je to program, ktorý robí Liga za duševné zdravie. My sme vlastne pomohli získať licenciu pre slovenský a český trh. A je to niečo ako kurz prvej pomoci, ktorý si zaplatíte cez Červený kríž, čiže oni vás neučia, ako liečiť, ale ako poskytnúť prvú pomoc. A toto je obdoba v duševnom zdraví, čiže momentálne sa trénujú tréneri na to, aby vedeli ďalej školy dobrovoľníkov. Takže to je taký tiež veľmi pekný program pre verejnosť. A v neposlednom rade sme hľadali aj, ako podporiť vlastne inštitúcie na Slovensku. Takže napríklad sme sponzorovali aj prvý detský stacionár, denný stacionár na Slovensku, lebo to je vlastne tiež, tiež problém, že tie deti s duševnými problémami keď nie je miesto na hospitalizáciu, tak ostávajú doma a doma rodičia často nevedia, ako im pomôcť. Naschal som ťa, nechal to celé povedať. A znie to super, vyzerá, že naozaj, že do veľa sfér um, má to, že alebo na veľa sfér to má nejaký dopad, takéto rozhodnutie vlastne značky spojiť so nejakou uh, spoločensky dôležitou témou. A čakal som, že či zaznie tam aj nejaký produkt že prejavilo sa to aj na nejakom produkte, že neviem, že sa môžem poistiť, aby som nevyhorela? alebo... Prejavilo, áno. Rozprávam asi príliš o, o tých okolo aktivitách, lebo naozaj my o, tou témou vo firme žijeme. A čo sa týka produktov, áno. Dotko sa to aj produktov. Veľká téma vo svete a na Slovensku samozrejme tiež je napríklad kyberšikana. Predovšetkým kyberšikana deti. A ľudia nevedia, ako majú na to reagovať, či už dospelí, alebo teda už von koncom nie deti. Takže máme produkt, ktorý pomáha pri tejto kyberšikane, je tam k dispozícii právnik, IT pomoc. Um, a máme, uh, tiež sme zaviedli vlastne krytie týchto duševných uh, diagnóz, alebo diagnóz duševných ochorení pri poistení invalidity. To na Slovensku predtým nebývalo, zvykom, zvykom poisťovne sa tomu vyhýbali, lebo... Um, panoval taký názor um, medzi verejnosťou, že na tom sa dajú robiť podvody, čiže um, mení sa aj to, ako poisťovne vidia um, tento daný problém. Mm -hmm. No a zaujímavá, že či vy ste jediná značka ako Unika, ktorá vlastne tú tému si privlastnila, alebo je niekto ďalší, koho evidujete na slovenskom trhu? Nie sme jediní. Um, pokiaľ viem, venujeme sa tej téme najkomplexnejšie, lebo sme to nepoňali ako kampaň ani ako CSR aktivitu, ale naozaj sme to poňali komplexne, čiže je to súčasťou tak našich reklamných kampaní, ako CSR aktivít, ako našej internej komunikácie. A v neposlednom rade hľadáme si aj ambasadorov, či už športových, alebo vlastne influencerov na iný druh spolupráce, ktorí sú autentickí v tej téme a venujú sa a môžu pomáhať práve pri tej destigmatizácii. Ja som sa na to pýtal na schvál kvôli tomu, že či hm, hovoríš, že ste v tom akože najkomplexnejší, nepomenovala si žiadnu inú značku, ktorá by takúto tému mala ale že či existuje niečo ako že vlastne sledovanie konkurencie a ako keby že predbiehanie sa v tom, že keď chcete ostať najkomplexnejší, takže pozrieme sa, aký obsah vytvorili oni a vytvoríme 10 krát lepší obsah, alebo či to tak. v takomto niečom, nechcem povedať, že tváriacom sa vznešenia, ale vznešenom, že či niečo také ako konkurenčný boj existuje alebo nie. Uh, nie je tu konkurenčný boj. Samozrejme, bavíme sa tu o marketingu, sledujeme konkurenciu, sledujeme tie aktivity a budeme radi, ak sa viac firiem do toho zapojí. Uh, logicky budeme radi, Ale ak sa staneme jedinou poisťovňou. Na... Ale pokiaľ to budú veľké inštitúcie, ktoré v danej téme vedia pomoc verejnosti, tak uh, budeme len radi. Uh, nie je to tak, že by sme si konkurovali, dajme tomu, s bankami, alebo že by sme si konkurovali s inými inštitúciami, okrem uh, poisťovní, logicky. Rozumiem. Zajíma ma ešte, že ako to vlastne funguje toto celé, že, lebo to, čo si menovala, tak aj si povedala, že to nie je len o marketingu, aj produkty, teda produkty sú súvisia s marketingom, ale aj tam sa to odrazilo, ale z toho, čo si hovorila, že mi to tak až znelo, že to je keby, že až že sa táto téma vlastne dokázala prepašovať až do misie firmy pomaly, že na čo tá firma vlastne existuje, tak zdá sa, že ak... Nezmeníte názor, ale, ale, alebo si tú tému nerozmyslíte a ne, nezačnete komunikovať nejakú inú. Takže ešte aj o 5 rokov tu bude unika, ktorej bude záležať na duševnom zdraví slovenských ľudí. No a to mi už potom prípada, že to je akýby súčasť misie tej firmy. Alebo sa milím? A, misia nie je len o duševnom zdraví, nám záleží na tom, aby, bola vlastne, aby bol balans medzi duševným a fyzickým zdravím ale vzhľadom na to, že tomu fyzickému sa momentálne venuje celkom dosť pozornosti a prevencii sa venuje celkom dosť pozornosti, tak my sme sa zamerali momentálne na to duševné. A áno, je to pre nás strategická a dlhodobá téma, takže verím, že keď sa tu takto stretneme o 5 rokov, stále to bude téma. OK. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov, a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Nedávno som, uh, som robil taký webinár a ja som si vlastne za účelom toho, že som sa zistiť, že čo sú najčastejšie trendy v predpovediach marketingu na 2023, tak som videl, že táto spoločenská zodpovednosť firiem alebo nejaká etika alebo hodnoty, že to, bude, že to je vlastne trend. Že to, uh, zdá sa, ako, presne ako si povedal, že to aj mladá cieľovka to očakáva od firiem. Čiže máme sa pripraviť na to, že toto bude už povinná jazda minimálne veľkých značiek v roku 2023 a ďalej. Myslím si, že určite. Aj takých ako Alza? Lebo Alza neviem, že či má nejakú takúto komunikáciu. Um, nechcem hovoriť za Alzu. Ale, že, či, či, čiže Ale... Tačný, si, že, že to bude akože už normálne bežná vec. Rátam s tým, že veľké značky sa tomu budú stále viac venovať a aj keď zatiaľ niektorí boli zdržanliví a sledovali, čo sa deje na trhu a rozmýšľajú, či sa do toho zapojí, tak za chvíľočku to bude taký must. Alebo po, podľa ako si to mám predstaviť, že on no, v tých firmách sedí na tom marketingovom oddelení, niekto, kto si povedal, no, tak presne ak som nazval túto tému, že záleží nám na a niečo tam proste dajme, že aby to troška súviselo s našim biznisom. Že také, nie. tak nejak to funguje? Alebo... Nie, nefunguje to tak. Um, ja sa na chvečku vrátim v histórii uh, vôbec marketingu. Ja som videla prieskumy v roku 2013, ešte rakúske, ktoré hovorili o tom, že najmä mladšia generácia hovorila, že CSR aktivity alebo spoločenská zodpovednosť firmy pre nich bude jeden z kľúčových rozhodovacích faktorov v najbližších rokoch. A v 2013 tom sme si hovorili, že to nejaká blbosť nie. Prečo by sa podľa toho rozhodovali? Človek sa rozhoduje podľa ceny a kvality a prípadne dostupnosti samozrejme. A už dnes je dôkaz, a... že sa rozhodujú? A dnes to začína byť úplne inak, dnes tie čísla rastú už aj na Slovensku a v Čechách. A samozrejme, pokiaľ sa pýtate tej mladšej generácie, na ktorú my sa musíme zamerať, lebo tam je tá udržateľnosť, tak pre nich je to stále viac a viac dôležité. Stále viac hovoria, že firmy by sa tomu mali venovať. My sa tomu venujeme aj v prieskumoch, vlastne pýtame sa ľudí, ako veľmi si myslia, že firmy by sa mali venovať tej, ktorej téme a čo konkrétne očakávajú, že tá firma správy preto. A vlastne vychádza z toho, že ľudia by chceli, aby firmy pomáhali s tým väčším vzdelávaním a respektíve, aby, aby o tom otvorene hovorili. Čiže či, či sa bavíme o tom duševnom zdraví, alebo o životnom prostredí, alebo o tolerancii alebo o, o, čomkoľvek, že vlastne ľudia to očakávajú od tých veľkých značiek. To vnímanie je také, že keď už ste dosť veľkí, dlhujete niečo tej spoločnosti. A to, čo jej dlhujete, je, aby ste naspäť vrátili uh, niečo, niečo, pre ňu. Vlastne takéto vyššie dobro do toho skúšali vnášať. som tak váhal, ale skúsim do toho, aj do toho to akože zabrdnúť, že či to nie je taká vec z nejakej bubliny, lebo Pamätám si, keď aj pri pandémii, keď sa riešilo očkovanie a aj potom, keď vypukla vojna, že niektoré značky boli akýby také opatrné, že nechceli si pohnevať tú, neviem či, asi stále myslím si, že menšiu polovicu spoločnosti, ktorá má iný názor a že... Nie je toto trochu taká vec nejakej bubliny, že neviem si predstaviť totiž to značku, ktorá by vyšla s nejakou komunikáciou, ktorá by bola úplne na hrane, alebo by bola týka, týkala sa nejakých dezinformácií alebo konšpirácií, ale možno som len takú nezachytil. Že či toto nevnímaš ako takú, takú nejakú vec, že či si to môže nejaká značka, povedzme, možno možno není úplne taká, že sa týka každého jedného človeka spoločnosti, ale povedzme, že horálky, keď začnú komunikovať, že je niečo kontroverzné a hoci správne, tak si môžu proste pohnevať. Mali sme tu v posledných rokoch prípady, keď sa pozriem aj na také nedávne, hej Dráčik, alebo Bulboke, keď vypukla pandémia, nekomunikovali úplne šťastne. A je to, je to vec ich rozhodnutia. Rozhodnutia, či už majiteľov alebo vedenia spoločnosti, či chce takto veľmi um, sa polarizovať koniec koncov, absolút si tiež vybral nelenhú nie cestu. A ich čísla ukazujú, že to bola úspešná cesta, ale keď vyšla von tá kampaň, pamätám si deň, kedy sme sedeli my na oddelení a pozerali sme tú kampaň a sme si vraveli, že bože, musíme sledovať čísla, sme zvedaví, ako to dopadne. Tiež vlastne to bol veľký risk. Dobre, odpovedala si mi. Um, Poďme sa dostať k tomu, akým spôsobom sa toto takáto komunikácia značiek alebo takéto typy kampaní, kde sa komunikujú spoločensky dôležité témy alebo hodnoty, ako sa to dá potom merať? Čo sú tie metriky, ktoré hovoria o tom, či je to úspešné alebo nie? Asi má každý na to nejaký svoj názor. U nás konkrétne nás zaujíma, ako veľmi sme autentickí v tej téme, ako veľmi nás ľudia spájajú s tou témou. A zaujímajú nás spoločnosti, s ktorými spolupracujeme, ako veľmi sú prepojené na nás, respektíve ako ich ľudia vnímajú a či sú dostatočne poznateľní. Um, a čo nás vlastne z takého dlhodobého hľadiska zaujíma a to hneď nevidíme po, po prvom roku, je ako nám to zmení imič. Jedna vec je v tých kvantitatívnych prieskumoch, keď vidíte nejaké čísla, ale nás v závere dňa zaujíma to emočné, čo v tých ľuďoch zostane, lebo v rozhodujú sa ľudia podvedomo a niečo ako racionálne rozhodovanie neexistuje, to je už dávno dokázané. Čiže my sme vsadili na emočnú mapu, kde sledujeme to, ako, aké atributy nám ľudia pripisujú alebo s akými emóciami nás spájajú. A, a, teda to všetko ostatné, čo som povedala. Vlastne z krátkodobého hľadiska my si vždy nastavíme KPIčka, ktoré chceme pre dané v daných médiách dosiahnuť a či to je prepojenie na danú tému alebo je to engagement alebo um, je to vlastne dopozerateľnosť videí um, tak závisí od toho, čo konkrétne komunikujeme v akom formáte tak, tak v závere dňa také, také ukazovateľe aj sledujeme. A keby si to mala odhadnúť, tak koľko pozornosti ešte vlastne na marketingovom oddelení alebo v marketingovom, marketingovom týme unika. Uh, ostáva potom na tie tvrdé biznisové kampanie alebo nejakú takú komunikáciu, keď zvonku to vyzerá tak, že keby už aj menej možno ako na túto hlavnú komunikáciu. A tiež sa veci trošku, myslím, na trhu menia. Uh, kedy si sa hovoril o zlaté pravidlo 60 na 40, 60% by malo ísť do brandu 40 do toho performansu alebo už teda do tých predajných kampaní. A uh, každý sa na to trošičku inak pozera. Aj u nás koncernie koncerne je trend, nerobiť čisto produktové kampane, predajné kampane a nerobiť čisto uh, imidžové. Čiže v tých imidžových musí byť proof ten produkt. A pokiaľ robíme produktové, tak nemôžu byť uh, čisto predajné. Takže na tie pure performance kampane zostáva samozrejme priestor, je to súčasť toho mediamixu a, a vždy musia doplňať tú hlavnú kampaň, ale nestaviame reklamné kampane tak, že by boli čisto predajné. No a na konci dňa sa predpokladám, teda meria normálne. Aj nejaké Jednoznačne. Závere sa počíta zisk, počíta sa obrad. Jasné. Evidujem, že veľa značiek začalo tvoriť obsah a obsah veľakrát aj na témy, ktoré nie úplne súvisia s tými produktami alebo službami značiek. Poviem príklady a troška si prihrejem polivočku, lebo všetky tie príklady sú také, že na nich naša agentúra spolupracuje. Je to batalie slovenský, český web, e, obsahový portál vlastne Uniky. Poviem, e, AkoBook, to je content portál, alebo projekt zdravotnej poistenie dôvera, alebo Životné momenty, to je zase projekt Tatra Banky. No a m, ako sa e, toto dá obhájiť vlastne potom, vo, keď, keď by si niekom bála povedať, že toto robíme, lebo, tak čo je za tým ten dôvod? Um, vrátim sa k tomu, že človek sa nerozhoduje racionálne. Čiže ak budeme robiť len reklamy typu poistite sa u nás, dáme vám 10% zľavu, ľudia si radi nahovárajú, že kvôli tomu sa poistí, ale nie je to pravda. Uh, to je dávno vyvrátené. Čiže čo my najprv ako domácu úlohu musíme urobiť, je vytvoriť kontent a ovládnuť tú tému. Byť v nej autenticky. Čiže ak sa bavíme o cestovnom poistení, ak nebudú... Uh... Tak videl som tam taký článok, to si pamätám ešte, keď sme začínali tú spoluprácu, ktorý bol na tému, že teraz sa nenahnevaj, že tu poviem nahlas, ale bolo to, že, že ako urobiť, aby sa dieťa nepovracalo v aute. A ja som si, že wow, že téma, som si to, to nikto v Google nehľadal, ale, ale zaujímavá určite vychádza z nejakého reálneho života. Tak, ale teda tvoríte obsah, ktorý je to taká mravenčia práca, ten obsah. O, jeden článok neurobi žiadne poistenie, ale pokiaľ budeme dlhodobo pracovať na tej téme okolo cestovného poistenia, cestovania, či už deťmi, s dospelými, seniory a tak ďalej, tak o, ľudia nás podvedomo začnú vnímať, že sme prepojení s cestovaním. Pokiaľ sme prepojení s cestovaním a následne, keď si otvoria svoj notebook alebo telefón, vyskočí na nich banner, kde bude cestovné poistenie od Unika za 3 minúty, klikni tu tak už si to prepoja a už vlastne to celú tú, tú jeho cestu. Toho klienta. Takže porovnávače cien poistenia nehrajú až takú rolu, ako... Hrajú veľkú myslíme. rolu, samozrejme. Ľudia radí, ušetria, ale ak budete vidieť vedľa seba poistenie od, ja si prihrem polivočku teraz, od uniky a hneď pod tým od úplne novej poisťovne Istota, ktorá vznikla včera, a tá a to istota... si vymyslela, či existuje. To som si vymyslela. OK, Dobre, lebo som... Myslím, pre... žiadna neexistuje, ak existuje, ospravedňujem sa im. Takže... Mám prehľad v tej oblasti, ja som teda... Dobre, takže poisťovňa červená. Nie, to zase zle, to je generali. Takže poisťovňa bude fialová, vymyslím si. Uh, a, klient bude vedieť, že vznikla včera, ale bude o euro lacnejšia. Uh, takmer na istotu viem, že by si radšej vybral značku, ktorú pozná. Keď sa mu totiž niečo stáň, my pracujeme s prísľubom. Čiže keď uh, sa mu niečo stane, nezverí sa predsa nikomu, o kom v živote nepočul, alebo o kom ani nevie, že dané poistenie robí. Dobre, a moja posledná otázka, mimo tej úplne poslednej, kde sa ťa spýtam, že čo si dáš na obed, čo si povedal, že je konec koncov najťažšia otázka, je, že takéto zmeny v komunikácii značiek, tak sa dejú podľa teba z dola alebo z hora? Že vedenie firmy povedalo, alebo teraz vedenie Uniky, že musíme začať komunikovať nejaké spoločensky dôležité témy, alebo to na marketingu vzniká takéto niečo. A, tak to všetko začína od vízie firmy. A od tej stratégie, akú firma vôbec zvolí v svojom biznise. A marketing musí na ňu nadvezovať, nie ju vytvoriť. Čiže v momente, kedy firma povie, kam chce, kam smeruje, čo chce dosiahnuť a akým spôsobom to chce spraviť, tak marketing vie hľadať cesty, kde je autenticky vie dosiahnuť tie dané ciele alebo vie vlastne nadviazať na to a rozbiť to nadrobnejšie. Čiže duševná pohoda alebo duševné zdravie je, bolo v smerovaní firmy a marketing potom myslel na dveznosti. Duševné zdravie vzniklo tak, že bol základ, bol, že chceme podporovať ľudí v, v, takom zdravšom životnom štýle a podporovať ich, aby bol udržateľné to ich blaho. A hľadali sme vlastne spôsob preložiť to, čo to znamená, alebo to sú také pekné dlhé vety, ktoré v závere dňa bežnému smrteľníkovi nič nepovedia. Takže sa to vlastne sme hľadali, ako splníme túto úlohu a jedna s, alebo ako, ako to preložíme pre bežného človeka do aktivít a do komunikácie. A jeden z tých smerov bol duševné zdravie. Tak teraz najtežšia otázka, Silvia. Čo si dáš dnes na obed? Ďakujem ti veľmi pekne za ňu, pretože som toľko rozmýšľala, až som si vymyslela obed a keďže som vegetarián, tak... Si dám určite vegetariánske poke, na ktoré už sa strašne teším. No tak ti prajem dobrú chuť. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem.